Milí priatelia, Kedaš Baratajn. Mnohí sa ma pýtali, prečo som stiahol svoje statusy z predchádzajúcich dní. Dovolte mi, aby som vám to vysvetlil, aby som vás varoval a rád by som vás o niečo požiadal. Do tejto, možno bezvýznamnej a pre niekoho nepochopiteľnej kampane som sa od samotného začiatku snažil vstúpiť slušne a vecne. Žiaľ, aj ja som sa nechal vtiahnuť do víru hnevu a nechal som sa ovplyvniť, zdôrazňujem, opodstatnenými podnetmi zo strany dotknutých občanov, ale hlavne nezodpovednými vyjadreniami niektorých čelných politikov, ktoré zahmieli aj moju myseľ, čím som sa dotkol témy, s ktorou som sa len bližšie začal spoznávať, a to témy migrácie. Táto veľmi komplikovaná a špecifická téma tu s nami je už nejaký ten čas. Pýtala si včasné systémové úpravy nielen v rámci nášho štátu, či migračného modelu a prístupu Európy, ale v mnohých ohľadoch aj svetových inštitúcií ako takých. Ja, ako nepolitik a zároveň nezávislý kandidát, zdôrazňujem pre všetkých, nezávislý kandidát na kandidátnej listine menšinovej mimoparlamentnej strany, nič takéhoto aktuálne neviem ponúknuť. Preto sa od tejto témy mienim dištancovať a nechať vedenie tohto štátu, aby sa v rámci svojich povinností a svojich možností postaralo o to, aby počas najbližšieho veľmi náročného, a vyzerá to tak, že ešte náročnejšieho obdobia urobilo všetko preto, aby situácia v našej krajine bola v rámci práv a pravidiel demokracie. Táto akútna téma je len symptómom iných svetových víziev, a my na ňu aktuálne potrebujeme samozrejme rýchle, efektívne, dlhodobé a spravodlivé riešenia, ale v prvom rade potrebujeme, aby sa k nej pristupovalo s absolútnym rešpektom, tak zo strany obyvateľov, ako aj vedenia tohto štátu. Aj týmto spôsobom si dovolujem vyzvať poslancov Národnej rady Slovenskej republiky a bývalých predstaviteľov vlády, a to tak z tohto, ako aj z tých predchádzajúcich volebných období, či už z konzervatívnych alebo liberálnych strán, aby zvážili, akým spôsobom sa vyjadrujú v tejto citlivej otázke práve v tomto predvolebnom období. Žiadam ich, ako aj našu dočasnú vládu, aby konali v prvom rade so zreteľom na svojich občanov a samozrejme aj občanov iných krajín. A vy, milí občania, mám pre vás jedno upozornenie a jednu prosbu. Buďte opatrní, pretože falošná a klzká cesta bezpečia, na ktorú vás chcú viesť nezodpovední a populistickí politici, je cesta do zajatia. Z tej slobody, na ktorú sme si za uplynulých 30 rokov tak zvykli, nám po období covidu ostáva a bude ostávať stále menej, preto buďte opatrní tak s nimi, ako aj s tými na opačnom brehu. Extrém na jednej strane či na druhej strane je stále extrém. Preto vás, v prvom rade ako občan, chcem aj týmto spôsobom vyzvať, aby ste 30. septembra využili moc, ktorú máte. Ale nie tú, ktorú máte v rukách, ale hlavne tú, čo nosíte vo vašich srdciach. Rozhodnite sa zodpovedne a buďte tým hlasom, ktorý chcete, aby znel v Národnej rade Slovenskej republiky aj do budúcna. Toto boli moje posledné slová k téme migrácie. Nebudem sa ďalej vyjadrovať, ani reagovať, ani komentovať. Ďakujem vám za vašu pozornosť. Köszönöm a figyelmüket. Dovidenia a viszontlátásra.